Väčšina z nás aktuálne rieši otázky, ako čo najpríjemnejšie stráviť letné dni. My v Akadémii daňových poradcov však už dnes pripravujeme pre vás zaujímavý program na jeseň. Do pozornosti by som vám určite chcela dať zaujímavú tému – časové benefity poskytované zamestnancom. Zamestnávatelia dnes už riešia otázku, ako byť čo najatraktívnejší pre zamestnancov. Dokonca sú tu názory smerujúce k riadenej ekonomickej migrácii. Zamestnávatelia preto musia byť pripravení dokázať zodpovedať otázky zamestnancov týkajúce sa časovej úpravy. Napríklad otázky sick days, štvorňového pracovného dňa, home office, neplateného voľna alebo rôzne iné ďalšie časové benefity, ideálne poskytované bez toho, aby zamestnávateľ musel vynakladať ďalšie finančné prostriedky, prípadne aby sa udržala, dokonca až zvýšila produktivita práce. Tieto otázky si prejdeme z rôznych druhov pohľadu. Správneho, daňovo-odvodového, z pohľadu otázky diskriminácie a nezabudneme ani na plánovanú európsku úpravu. Buďte preto už dnes pripravení zodpovedať všetky otázky, ktoré sa vás v najbližších dňoch, mesiacoch budú pýtať vaši zamestnanci alebo klienti. Tešíme sa na vás na konferencii 26. septembra 2023 v hoteli Color. Prajem krásne leto.